Pri prebaľovaní si nájdete čistý, bezpečný povrch na prebaľovaciu podložku, aby sa dieťa nemohlo skotúľať. Vo výške pása je to pre váš chrbát najlepšie. Nejaká hračka môže dieťa rozptýliť a zabráni mu v prílišnom pohybe. Uvoľnite bočné strany a odkryjte prednú časť plienky. Pozor, ak máte chlapčeka. Pokiaľ je pokakané, použite prednú časť plienky ako lopatku. Pokožku starostlivo očistite neparfémovaným obrúskom, najmä medzi záhybmi kože. Pokiaľ používate vatu a vodu, kúsky často meňte. Vždy utierajte spredu dozadu, aby nedošlo k prenosu baktérií. Skontrolujte, či je dieťa čisté. Potom skúste nechať dieťa pár minút na vzduchu, aby vyschlo. Je to lepšie pre jeho pokožku. Jednou rukou jemne uchopte obe nožičky dieťaťa a zasuňte mu pod zadoček čistú plienku. Zadná časť s páskami by mala byť pod dieťatkom. Nastavte prednú časť plienky tak, aby boli obe strany v rovnakej výške. Rovnomerne prichyťte bočné pásky, aby plienka pevne držala. To máme prvú. Zostáva ich ešte asi tak 4322. Viac odborných rád nájdete na johnsonsbaby.sk.